Čaute. Uvediem to ja. I'm pumped. Čaute, vítajte pri tomto videu, ktoré sme vám už dlhšie spomínali. V tomto videu vám chcem všetkým ukázať, že vo mne drieme zviera, šelma, spievajúca šelma. Mám byť až tak ***tý? Ozaj, potom budeme veľa pípať asi. Ja počkaj, nadával som už? Mám byť až tak ***tý? Ja. Ale to je jedno, žltý dolar už budeme mať za muziku aj tak. Áno, takže pozdravujeme, myslím, že to je SME. SME? SME. Ale nie ako, že SME ako noviny. Už som tam chcel ísť robiť porádky, že halo, SME, že ste tu? A oni, že áno, SME. A jak je to s tými právami, by som sa ich opýtal. Ono je to spolok všetkých tých, od Nuclear Blastu cez... Aj tie nahrávacie všetky tie label. Áno, tie label majú proste. No jasné, tak to mi niečo hovorí, lebo teda na platforme, kde ja som pôsobil chvíľku, tam som sa tiež stretol s takou záležitosťou, ktorá sa volá, že DMCA. Čiže som vlastne... Nemohol hrať žiadne covery od iných kapiel, ale hral som. Nechytili ma. Sám zo seba znímam ráky na chrbte, lebo mi je trapne strašne, vieš, že tak prehajpenie sa akože rozprávať, ale... Aj Duklo to tak robí, ne? Tiež je taký prehajpený. A keď to robí Duklo, tak to budeme robiť aj my. Toto nemôžete robiť, to nemôžete. Dovolte ešte, aby sme sa na začiatok predstavili. Ja som Miro, vystupujem ako Cikindeles, točím nejaké zábavné videá. Mám metalovú kapelu s názvom Patriarcha, v ktorej vystupujem ako vokalista. Viete, ten čo grcia do toho mikrofónu. A ako môj spoločník pri tomto prvom videu, ktoré sme vlastne spolu naplánovali, je Janči, a.k.a. Hraj ruka, čaute. A.k.a. Playhand. Tak ja ti veľce pekne ďakujem, Mirko, že si ma zavolal do tohto tvojho počinu, prvého počinu takéhoto charakteru. Takže ja som Jano, a.k.a. Hraj ruka, hrám v kapele Katastrofy. Posledné 2 roky sa snažím streamovať na platforme Twitch, čo už teraz moc aktuálne není až tak moc pravda. Viete, začnem točiť videá. Začnem točiť videá, možno, toto je ten štart, že budem YouTuberko, áno. A všetci budú hovoriť, joj, to je ten pseudometalista, YouTuberko. A ano. Skape moja kapela, myslíš, že budú nenávidieť metalisti teraz? Ja neviem, či som správny človek, ktorý by sa k tomu mal vyjadrovať. Lebo podľa mňa už tí, čo chceli, tak ma už úplne zavrhli. Úplne. Že... Ale to sú takí tí proste 40-roční násratí metalisti, dead metalisti, víš, s tým pivom proste, takto stoja na koncerte, ale zazerajú. A potom začnú pindať, že je tu málo ľudí, metal umiera. A potom prídu na kapelu, kde je veľa ľudí. To je komerčná p***vina. Nechcem sa chváliť, ale sem tam na našom koncerte sa stane, že je tam veľa ľudí. Myslí človek, komercia, kurvená, šašovia, čo, Gašpari robia hambu metalistom. Ukľudni sa, ujo, je 21. storočie a musíš buď naskočiť na vlak, alebo proste len zamávať. A povedať si, doba sa mení. Ja tiež nerozumiem všetkému, čo robia mladí dneska. Vieš, čo mu napríklad nerozumiem? Fidget spinnerovi. Fidget spinner, kámo, veď to už ani... To koľko fičalo dozadu? 5 rokov? No však áno, ale akože doteraz normálne sa mi to vrilo proste do mozgu a doteraz si niekedy tak poviem, že vlastne na čo? To bolo dobré, vieš? Rozumiem, že jojo, kliklak, to robil Bordel, pamätáš si kliklak? Bam, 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 ty kokos, to sme všetci na chodbe proste si začali tak t***pať a učiteľky proste začali krvať sa z nosa iba z vysokého tlaku, ale bola prestávka, mohli sme. To bola sranda, ale fidget spinner. Ale vieš, čo to nahradilo? Popit. Popit? Popit. Čo je popit? Popit sú také tie, čo... Gumená podložka, ktorá má také guličky. Ono to funguje na štýl tej pukavej fólie, vieš? Pukacia fólia. Pukacia fólia je pecka. A normálne je spravené niečo také, čo ty vieš dookola takto používať. Ešte teraz takto by som mohol povedať, že ako sme sa kvázi my spoznali. Dobre, ja som ťa poznal predtým už z koncertov, hej. Bol som na viacero vašich koncertoch. Dokonca včera konkrétne som našiel CDčko Zbojnícky tanec. Napálené. CDčko Zbojnícky tanec. Ľudia, kto poznáte našu kapelu, viete, že CDčka sme predávali za dobrovoľnú cenu. Zbojnícky tanec sme predávali za dobrovoľnú cenu. Mohol si ho mať za 10 centov. Nemohol. Mohol. Nemohol. Mohol si ho mať za 10 centov. Dobre, chápeš? Proste... On ho len tak proste napálil. Lebo musí. Lebo som potreboval do auta niečo. Je ti odpustené, je to vlastne jedno. Chápeš, že... Ja som si už kúpil toľko vášho merču. Áno, to akože... Ja mám mikiny, trička, mala ma bodička, akože... Áno, ty si v našom zbojníckom komande, ale vieš čo? Že to CDčko, to verbatým CDčko ťa stalo viac, ako keby si došiel na koncert a dal nám euro. Viac ťa stalo vlastne to napáliť to CDčko.
Bežne sa to stávalo na koncertoch, že došiel nejaký študent a proste pre neho už bolo dosť vysolí, ja neviem, v tej dobe možno, že 5-6 eur za vstupenku. Keď vyťahol zváčku proste nejaké drobné, tak nám ich dal a to CDčko dostal. Dokonca raz si pamätám, že došiel taký mladý pankáč a vyťahol si, to mi Mifo vravil, že vyťahol si z ucha takú náušnicu, čo bola v tvare samoresky šrobu. A tu proste dal, lebo nemal peniaze, tak Mifo mu dal CDčko a tú samoresku som nosil dosť dlho v uchu ináč. Pekne. Dosť dlho. Ale nestalo sa mi nič, akože čavo asi bol čistotný, lebo neodhnil mi ušný lalok, takže som tu, som v pohode. Prečo nenosíš náušnice? Vieš čo, ja som mal... Prečo nenosíš dlhé vlasy? Dlhé vlasy nenosím, lebo už proste tá kvalita vekom lebo odchádza. Už nemám. Kvalita vekom odchádza. A hlavne to bolo pre mňa nepraktické. Bolo to pre mňa nepraktické proste. A náušnice som prestal nosiť, keď som... Ja som akože jeden čas tak trošku sa namotal, že na thajský box. A vrátim sa k tomu, že ako sme sa vlastne dali dokopy. Ja som ťa vlastne objavil na TikToku. Hej. Normálne, že počkej. Nejaké video, áno, ja som objavil tvoje video z Twitchu, čo tak? Si tam dal proste na TikToku, mi vyskočilo jedného pekného dňa. Hovorím, aha, jano. OK, halus. Tak a vtedy som ti myslím, že aj komentár, alebo čo tam písal. Áno, vlastne áno, to a som povedal. A potom vravím, že aha, OK, takže ja som nevedel napríklad dovtedy, ja som nevedel, že ty streamuješ proste na Twitch. A ono vlastne toto bolo, to je koľko dozadu, možno pol roka, čo som to zistil? No viacej, lebo však pol roka už ťa sa ono subscribujem na Twitchi, čiže keď náhodou... Money. Spravíme si promičko? Čo? Že keď náhodou Twitch, či nechceš to už veľmi hrotiť? Ja Twitch, akože to v pohode, raz za týždeň to zapnem, takže nájdete ma normálne, hraj ruka na Twitchi. Neskúšajte to playhand, hej, ako som hovoril na začiatku, to bolo... Playhand nebude fungovať, si myslím, ale hraj ruka, raz týždenne to zapínam, ale je to, akože to je také minimum moje... Je čo, som slúb, čo som slúbil akože tej komunite malej, ktorú tam mám, že raz týždeň ja proste dám ten stream a chcem sa teda venovať skôr tomu YouTube, teda ak teda vydržím. Ale vydržíš. Tak vydržím. No. Bude dobre. Čiže ja som ťa spoznal skrz to, sem tam som došiel na ony, na Twitch a myslím, že potom nejako sme si začali na Instagrame už písať. A neviem, čo sme najprv vymýšľali. Ja jasné, ja viem, čo sme vymýšľali. My sme sa vlastne dali dokopy, čo sme ešte ani nedokončili. A to je cover na Decapitated. Ono vlastne nám to chýba, dá sa povedať, že dať dokopy celé. Natočiť to vlastne. No máme zvukovú stopu. Zvuk. Neviem, jak si ty na automatone. Na automatone? Zahrám ti to. No skús to zahrať. Kámo, to už je tam. Je tam. Si sa to normálne naučil? Ja sa to učil. What? To bol ten začiatok, vieš. Ja sa to snažím, preniesi to v hlave. A to je ťažké. Je to ťažké, proste, ak svinia. Ja som si tiež myslel, že to je úplne primitívne, ale vy tu nemáte žiadnu značku, absolútne žiadnu značku. Tam keby aj ktorej... neboli značky, ale to máš, si zober, že to nemôžeš ani chytiť, že dva prsty vedľa seba, už máš 3 tóny rozdiel, takto. Hej, no. Preto ja som rozmýšľal, že si kúpim taký ten väčší. Že to ten, čo má Ola Engel, vlastne, on má taký väčší, no jasné. V podstate týmto sme sa dali nejakým spôsobom dokopy, tým coverom, ktorý sme ešte nestihli vypustiť do sveta, ale on bude. No ja som ťa vnímal ináč, a to je halus, že, lebo ja sa poznám vlastne však s Makom, s tvojim gitaristom, a on mi dával ešte, keď ste vydávali nový album posledný, tak mi písal niečo, že či by som mu nevedel pomôcť nejakým promom alebo tak, že nezazdielam to akože na katastrofy page, lebo to nerobíme, ale že aspoň že na svojich sieťach alebo tak, že by som to mohol skúsiť. Nakoniec som to púšťal na Twitchi. Sem tam akože na Twitchi si púšťame nejakú novú muziku. Mm-hmm. A keď samé o nej a to si pamätám, že no akože veľké promo som vám asi nespravil na tom malom kanáli, ale mňa tam veľmi zaujali tie aranžma, čo tam máte, takže to som akože tak pochválil a mne sa zdá, že som aj potom akože Makovi písal, lebo ľudia mi vlastne nasekali takto linky a jak som išiel rad radom, tak som si vlastne neuvedomil, že už som na vás. No a ja som ťa vlastne vnímal tiež z toho TikToku. A to mám tiež takú, no, to není to akože story, ale tiež som bol niekde s frajerkou, sme tak chillovali. Tiež som si scrolloval TikTok, vravím frajerke, že vidíš tohto chalana, že to je Slovák, že v jednej metalovej kapele, že za tieto videá ho zožerú tí ľudia. Takže proste to som úplne vedel, lebo hovorím si, že keď nás vedia žrať za, ja neviem, nejaké vtipnejšie texty, že nejsme úplne brutál metal, tak hovorím si, že tak tento chalán, a o to podľa mňa to máš ty ťažšie s tými hejtermi, že hráme dead metal. Že hráte dead metal, hej, lebo proste my sme fakt, niekto raz o nás povedal, že sme metalové horky, že slíže, častokrát áno, ale mňa to nejak neuráža. Takže my ako keby, pri nás sa ráta s tým, že sme trošku dzignutí.
u vás by si ľudia, si asi ľudia mysleli, že ste proste takí tí nasratí a vážni metalisti a proste ty, keď buchneš nejaký takýto TikTok, tak vieš, viem si predstaviť proste, jak horia obvody všetkým, no. Muž mnoha tvári. Áno. Vieš, seriózny. Takže, akože za nasratý. Mňa, za mňa v pohode, ale hovoril som si, že ty kokos... A stalo sa ti ináč niekedy, že na koncerte alebo tak, že došiel za tebou nejaký metloš starší a že... Nie. Akože stalo sa mi len v dobrom vždy, že napríklad, že kámo, ja som videl tvoje videa alebo niečo také. Nikdy sa mi nestalo osobne, ani raz, že by niekto prišiel, to netoč takéto veci, veď sa len strapneš metalistov alebo niečo také, že to vôbec. Na internete sú schopní to napísať. Presne také tie typy, že 20 rokov počúva jednu kapelu, ide bývať do Brženie na samote u lesa, hej. A... No jasné. A všetkých nenávidí. A každý, kto robí niečo proste navyše, že sa niečím od neho líši, tak automaticky je proste preňho odpad. To reálne proste mám s tým len dobrú skúsenosť. A vlastne my sme sa spolu teda dohodli a rozhodli, že na Slovensku, proste na Slovensku a v Čechách, chýba na YouTube content pre metalistov. Alebo aj nie len pre metalistov možno, ale možno aj ľudí, ktorých zaujíma, že veľa ľudí si myslí, že metalisti sú len satanisti a podobné veci. Alebo že proste my nemáme pochopenie pre inú hudbu a to, čo absolútne nie je pravda. A fakt ja musím povedať, že podľa mňa 9 z 10 metalistov sú úplne v pohode ľudia. A na 5 z 10 by ste nepovedali, že sú metalisti. Ani výzorom, ani nejako inak. Na prvý pohľad. Presne. Sám zase ja môžem povedať, že ja som mal dosť dlhé obdobie, kedy som počúval viac rap ako metal napríklad. Ja hip-hop. To isté. Čiže... Slovenský. Čiže ja na zostavby. Presne tak. Ty kokos, počkaj, na zostavby. Prečo sa toto deje u nás doma? Musíme sa na to dívať zas a znova. Väčšinou mi z toho ide na tyčku, lebo vidím toho k***a na sračku. Oni proste tak, to je úplne prvé repy, oni proste fakt takto frázovali. Ale akože počúval som aj modernejšie veci. Tie úplne moderné veci, úplne posledné albumy repu na Slovensku. Si už moc nejdem, tomu už nerozumiem, to už je asi fakt, že pre tú mladšiu generáciu, ale akože taký ten old school si idem celkom. Ja tiež ešte proste stará H1.6. No. To bolo kvalitný materiál. No. Nech ty Podľa nás, podľa mňa aj podľa Jančiho tu chýba taký content, ktorý vidíte na zahraničných kanáloch. Ten metalový YouTubing. A u nás nie. Nejakí ľudia tu robia akože metalový content, alebo možno, že človek jeden, ale on to robí akože dosť tak, že oficiálne a skôr tak akože, že možno že nejaké recenzie robí, alebo že... Vieš čo, na toto tu máme viacej ľudí, keď si to tak zoberieme. By som to zhrnul, že chýba niečo, v čom sa dá nájsť možno aj štipka srandy. Alebo jo. Že nejako skombinovať tie veci metalové s tými vecami zábavnými. Jo, proste trošku primitivity na frekvencie YouTube metalového. Ide sa to učiť? Tak. Čo? Počkaj. Ide mi to? Kámo, vieš čo? Ja si náš myslím, že jedného dňa, proste jedného dňa mi to tak ostane. Že vraj to Ja to vypípam, poď. Že vraj to pičovina. Pohode. Že vraj ti to tak nemôže ostať. Ale ja normálne som počul aj od kolegov, aj sám na sebe som to spozoroval, že ja keď sa proste že zahladím, že keď jednoducho otvoríš v hlave krabicu ničoho, ženy tomu nerozumejú, lebo ženy furt musia na niečo mysleť. Ale chlapi to tak proste niekedy majú, každý mi dá určite za pravdu. Niekedy jednoducho sa len vyvalíš a nemyslíš na nič. Len si. Áno. A čumíš proste do blba, úplne mimo. A potom príde tá žena, ktorá sa ťa spýta, nad čím rozmýšľaš? No. A ty povieš... Nad ničím. Áže, jak nad ničím? Jak nad ničím, to sa nedá. Prečo ma klameš? Ty na keru myslíš zase. A toto som presne vysvetloval aj priateľke, že my máme proste všetko v krabiciach v našich hlavách. Rozumieš, si v robote, otvoríš krabicu s robotou, si v posilke, otvoríš krabicu s posilkou a potom máš krabicu ničoho. Tu otvoríš a tam není nič, tam proste, nič. Chápeš, tam nič není. Hej. A tú krabicu z ničoho si otvorím a potom vyzerám proste takto. A čo myslíš? Ale ja vtedy chillujem. Mám otvorenú krabicu ničoho proste a vtedy akože odpočívam a dobijem baterky. Keď otvorím krabicu ničoho, tak vtedy sa mi niekedy stane, že mi proste zabehnú už tie oči. Ja keby som mal, možno, že mám už tie nervy tak akože vystrečované, že... To máš natrenované. Mám to natrenované. Hlavne, keď sa aj fotíme s fanúšikmi po koncerte, keď to nespravím, tak častokrát tí ľudia prídu naspäť, že tvár sa normálne. Tvár sa normálne, prosím ťa. Tvár sa tak, ak sa tváriš na tých fotkách. Vieš, to si by si mal potom prepnúť do režimu, že budeš celý čas takto chodiť po koncerte. No ale nevidíš nič, vieš, však to ako... Však ty miedne vidíš, síce trošku rozmazanie, ale no. Vidíš. Jako, je to tak, jak... Nevidím proste. No. Ale keď mi to tak ostane, tak vlastne by si ten mozog žebraj na to mal zvyknúť a možno, že budem vidieť normálne a vlastne budem škulavý jeho celý život. Yes. Je to dosť metalové. Povedzte vy v komentároch. Môžem ti zložiť kompliment? No. Tebe to celkom pristane. Že? Ináč ja vyzerám lepšie škulavý,
ja keď som není škulavý. To je ale podľa mňa za to, že už sme tak na to strašne zvyknutí, vieš, že čo fotka, to škulavý, Janči. Áno, áno, áno. No buduje si proste brand na tom, že som poloretard. No, akože neviem, či tu taký človek je. Akože retardov je tu hodne, ale... Že by bol ešte škulavý. Že by bol ešte škulavý, som tu ja. OK, klapka, ešte jedna. Dobre. Toto už bude tá hlavná klapka, hej? Dobre, to bude hlavná. Klapka. OK. Čo vlastne môžete očakávať, alebo čo by sme vám chceli priniesť, je určite hlavne nejakú zábavu, možno nejaké nové informácie. Chceme určite porovnávať nejaké veci, čo sa dá, čo sa nedá, čo je jednoduché, čo sa dá ľahko naučiť, čo sa nedá ľahko naučiť. Častokrát som počul, že krcať do mikrofónu vie každý. OK, to som počul ja veľakrát. Dokonca je to, že vlastne my nehráme nič konkrétne na tie nástroje, ale že hráme halabala. A toto je fakt už iba taká, že laická verejnosť si to myslí. Každopádne toto určite vyvrátime, či už len nasledujúcim videom o metalovom spievaní, vokáli, a.k.a. skríme, growle, murmur a tieto veci, kde vlastne túto ciky bude niečo ako môj mentor. Ja ako človek, ktorý som sa nikdy moc nevenoval tomuto spevu, možno že rok, dva, keď som mal ešte starú kapelu, kde som akože trošku nejak kričal, ale fakt, že mi to moc nešlo. Tak ja ako figurant tu poslúžim Cikimu na výučbu. Pozastavím ťa. Mali by sme to urobiť tak, že aby bola taká tá porovnávka, že ty to nevieš, tak nasledujúce video, ktoré vám prinesieme, bude, že si vyberieme nejaké tri songy, ktoré proste skúsim nejakým spôsobom odspievať ja a skúsim odspievať Janči bez toho, aby som zatiaľ vysvetloval nejako tie techniky. Presne, že to, čo vie, to, čo možno sa na neho trošku nalepilo, ale. Podľa toho, čo mi on hovoril, tak ho považujem naozaj za takého, faktže začiatočníka? Alebo... Absolutný začiatočník. Absolutný. No jasné. Uvidíme. Jasné. Uvidíme v ďalšom videu. A potom môžeme pristúpiť k tomu, že by som to nejakým spôsobom aj vás konečne skúsil naučiť formou tutoriálu. A ako Janči spomínal, poslúžim ako figurant a bude sa to učiť spolu s vami. Môže to skúsiť, môžeme potom s odstupom času spraviť ďalšie video, že či som sa niekde v tom spievaní posunul alebo nie. Uvidíme, ako to ešte celé vypáli. Každopádne tým, že sme obidvaja muzikanti, tak ten content sa budeme snažiť asi robiť aj hlavne okolo muziky, ale otvorení sme asi čomukoľvek, čiže možno aj nejaký streamik sem tam buchneme spoločný alebo niečo. Ja si myslím, že my sme sa tak hľadali, podľa mňa dlhé roky, pretože ja naozaj metalistu, s ktorým by som si vedel toto predstaviť, začať robiť, som nepoznal veľmi dlho. A možno, že není tak veľa metalistov, ktorí sa neberú tak vážne. Sa proste stretli, chceme robiť nejaký content okolo hudby, ktorú poznáme, ale kľudne okolo hudby, ktorú nepoznáme, čiže kľudne možno, že nejaké reakcie, či už na metalovú hudbu, alebo aj na metalovú hudbu, keďže obidvaja počúvame iné žánre, tak by sme do toho kľudne išli. A pokiaľ vy máte nejaký 6. nápad, ktorý by ste chceli vidieť, alebo ktorý by ste chceli, aby sme my zrealizovali, tak kľudne napíšte do komentáru, že čo by ste chceli vidieť. My sami máme nejakú predstavu, ale zase tá banka tých nápadov je obrovská. A kľudne tam do toho prihoďte, čo chcete a uvidíme. Vidíme sa pri najbližšom videu. Vidíme sa. Takto sa budeme vidieť pri najbližšom videu. Tak sa growluje. Skoro. Naučí sa to. Tešíme sa na vás na budúce. Vidiečan, nemám to ukulele, nemám ukulele, škoda. Idem ti zobrať? Vidieč... Až to ešte asi nebude naladiť. Vidiečan...